You're the reason I'm going to prison. You're the reason I'm going mad. You're mine, only mine. You're mine, only mine. Celá tá expedícia od nejakého zárodku v hlave až po odlet, tá príprava prebieha možno vyše pol roka. Treba zohnať kvantum informácií, čo, kde, ako sa dostať, ako sa tam prepraviť. Treba zohnať informácie o tej doline, o stene. Ďalšia vec je materiál, samozrejme išli sme tam robiť prvovýstup. No je to veľká kopa vecí, 300 kg, ktoré treba zbaliť. Nevedeli sme, čo nás tam bude čakať, či to budú špárové, platňové lezenia, či tam bude sneh, mali sme zimné vybavenie. Nápad bol, priznám sa, že môj, pretože do Kyrgyzska, do tejto oblasti Aksu som už mal dlhé roky plán vycestovať. No a mňa napadol pík Alexandra Bloka. Podstatné, že to bol pekný kopec. Ďalšia podstatná vec, že bol skalný. A ďalšia veľmi dôležitá vec bola to, že sme sa dali dokopy dobrá partia. Tak ale týchto zákaz byť obutý, to už sme vyzutí. Fajči tu nefajči nikto. Batožina tady tu nahádzaná všade. No najskôr sme ten Oš pozerali na to mestečko, že ty vole, že to kde sme? Zistili, že to je totálne veľkomesto oproti tým ostatným dedinkám. Ľudia celkom príjemní. Na letisku nás čakal zástupca cestovky, volal sa Davran tento pánko. Všetko začalo postupne tak nejak do seba zapadať. Stojí 20, hej. Kilo, hej. Bajúra, bázelovka, chvást. Hlavne chvást. A nakúpiť stravu, ktorú sme potrebovali na 7 týždňov, nebude až také jednoduché. No a teraz prídeš do obchodu a zrazu zistíš, že chceš kúpiť 50 konzerv a majú ich tam iba 10. Takže musíš chodiť z jedného obchodu do druhého. Nenašli sme proste v jednom obchode toľko trvanlivých potravín, ako sme potrebovali, tak sme vykúpili takto asi 3 obchody, také menšie. Cestoviny. Ale nakúpili sme nejakých ďalších 150 kg vecí. Taká celkom dobrá story, že sme chceli poslať pohľadnice dopredu z našej expedície. Kyrgyzska len tak poslať pohľadnice vôbec nie je jednoduché. Zamestnanci si dajú peniažky do vrecka, pohľadnice hodia do koša a tým pádom pohľadnice nedôjdu. Máťa napadlo, že však zoberme si foťák a kameru, začneme to tam filmovať. Pani najprv nechápala, videla, že hneď na ňu kamera, tak akože mi dala pečiatku a sme normálne 150 pohľadníc sme opečiatkovali. Zaplatili sme koľko sme mali, po 5 týždňoch pohľadnice dorazili síce s veľkým oneskorením, ale došli na Slovensko, myslím, že všetky. Nasledujúce ráno sme vyrazili z mesta Oš do dediny Uzguruš. Uzguruš je vlastne posledná dedina pred dolinou Aksu. Keď sa nám zohrala teplota v aute na 45 stupňov a išli sme po prašnej ceste, tak to nebolo akože žiadna sranda. Napriek tomu, že to je moslimská krajina, jednoducho si kúpil celkom slušné pivo a mohol si ten prach zaliať.
sa cez rôzne také dedinky, že celkom zaujímavá cesta, lebo sme videli vlastne kus tej krajiny. Ježiš, kde je tá vodka? Však ja som si jej nedal. Kázo, ty už si mal 2 kola určite. Ja to nepodcením. Nasledujúce ráno sme mali mať dohodnutých, myslím, že 8 koní. Tým, že sa tam stretli sme asi 3 expedície súčasne, tak tam ráno vznikol trošku chaos, nedostatku koní. Nurdin, vlastne to bol miestny šéf, starší pán. On to tam snažil nejako celé zorganizovať, takže zase všetko vybaliť, prebaliť, nabaliť do vriec, na kone, na somáre. Čakala nás vlastne túra. Cesta mala 25 km a prevýšenie nejakých 1800 metrov. No my sme si to s Manom ešte celkom predĺžili. Stretli sme mladé devy a pýtali sme sa ich, no že ideme do doliny Aksu. To sa musíte vrátiť 3-4 km naspäť. Karavana nám nechala veci pod morénou, vlastne v doline. Takže nás vyložili, čo najvyššie kone mohli ísť. Mano zbehol k potoku. Potok nebol biely, ale čierny a dokiaľ si z toho spravil pitnú vodu, tak to trvalo to celá hodinu. Takže každý deň mal niekto službu. Pobalili sme všetko, čo sme potrebovali a postupne sme začali po 20-25 kg veci vynášať. Dvakrát denne sme sa točili po 20 kg. Lepšie to byť nemôže. A kam ideš teraz? Jak nezmokneme, tak až čo najvyššie. Drží to všetko. Všetko to drží. Každý má, áno, každý má svoju. Ešte by to chcelo tak 3 paličky. Что надо нам сказать? No, ako sa cítiš po týchto horúcich dňoch? Sme 7. deň v ťahu. Konečne prší a môžeme si oddychnúť. Za 3 dní budeme takí na kašu, že by sme sa už ani nepohli. Takže prišiel dážď z jasného neba. Kyrgyzská vodka s horcom. Výrazne lepšie ako bez toho. Jak si tam nalial, aké by mal... Hej, iba tak na zuby. Tak prvá skúška, že čo to je. To, čo robil Mano cez voľné dni, asi mal nedostatok pohybu. Treba niečo vymyslieť a aby sa človek nezbláznil. Najdôležitejšou vecou asi bolo to si dobre navariť. Prvé 2 dni bol šéf kuchár Jožo. Toto video nie je pre slabé povahy. Po týždni
konečne prvé mäso. Ale nebude to ani koza, ani prasa, ba ani kráva. Ale kôň. Máme koňa. Budeme mať silu jak kôň. To nikdy nedopadlo dobre, nebol nás toho až tak dobre. To sú naši kamaráti zo Švajcu. Rafael. Joel. Ja ty si není zo Švajcu. Oh, it's great. What is the name? Orec. Opúšťame kemp číslo 1. C1 opúšťame. Posledná vynáška do C2. Takže celé sme to mali vymyslené tak, že zo základného tábora alebo z prvého tábora vyniesieme veci tesne pod ľadovec. To bolo cca hodinu a pol pochodu. Po vybudovaní druhého tábora na moréne toho ľadovca Axu sme si vybrali trasu, kadiaľ sa dostaneme pod západnú stenu Piku Alexandra Bloka. Postupne tie veci nosiť z tábora do tábora, čo bolo dosť nečakané zdržanie. Na druhej strane to bola dobrá aklimatizácia. No a zase sme postupne nosili tým ľadovcom Actubek veci do nášho tretieho tábora, ktorý už bol úplne skoro pod stenou, kde nás už proste čakalo iba lezenie v ľade a v strmých snehoch až pod skalný nástup našej steny. Idete sa dneska do steny. Prvý pokus. Vidíme sa na prvom štande. Po hodinách zmrznutého čakania vidíme konečne aj chalanov v stene. Fixujú sme 200 metrový sneh. Jak sa nám rozfúkalo. Chalani si našťastie v stene krytí, lebo fúka od východu a stena je otočená na západ, takže to majú možno bez vetry, ale už je dosť neskoro. Už by sa mali pratať dole. Zajtra sa nám pokazí počasie, má 10 hodín pršať, snežiť. Tak uvidíme, že či nepôjdeme do tábora 2. Yeah.
prší, poslednú noc fúkal vietor jak besný, nič sme nenaspali, skoro nám stan padol. No, není to až také stabilné počasie, jak sme čakali. Mali sme za sebou výborný ďalekohľad, ktorým sme si hneď prvý deň, ak sme boli pod stenou, napozerali do detailu všetky línie, kde by sme mohli liesť, nafotili sme si to a potom, keď sme mali voľný deň, alebo bolo zlé počasie, tak sme v tých postupových táboroch tie fotky pozerali a hľadali sme líniu. Keď sme vyliezli 2 dĺžky, tak sme si povedali, že už je čas postaviť tú portáleč, pretože každý deň chodiť ráno 3-4 hodiny do steny, lebo ten nástup bol ozaj niekedy zdĺhavý. Cez deň postaviť portáleč, keď nefučí a si na rovine, tak je to celkom OK. Ale keď celý deň lezeš, makáš a zrazu o polnoci v silnom vetre, v -10, máš holými rukami postaviť portáleč, tak sme si s Ondrom celkom užili. Ideme hore do C3 a zajtra zrejme liesť, že aj keď bude hociako. Takže asi tak. Čaká nás 5 dní v stene, dúfam, že takéhoto počasia. Tak utekáme do C3, to je tam hore, môžete vidieť. A druhý deň pod stenu na nástup. Každý má tak po 22 kg, takže dneska je to dobrá vyrážka, ale dúfajme, že posledná. Je nezastaviteľný, až to má moc ľahké. Hej. A akože, jak sa tam my doplazíme dneska, tak budeme rádi. Poď dole! Vráť sa späť, Jožo! Vyvakujeme! Sa na úroveň klepsu. Dávame bivak. Nevládzeme! Ondro, čo ti, není blbé sedieť? Nie, už vôbec, som sa tu rozplakať musel, ak sa s tým postaví. A ešte chodiť, to už je klinec do rakvy posledný. Ale už to není ďaleko. Nástup do steny viedol najprv ľadovcom a potom 250 metrov položenými ľadmi až do strmosti 70 stupňov. A toto sme si zafixovali. Ako náhle si dal 10-kilový batoh, tak už skončila všetká sranda a po 5 metroch šplhania si musel zastaviť a to riadne rozdýchávať. Super, asi ma tu už vykotí z toho ťahania. No vidíš to, a že to nedáme. No len tam musíme zapnúť teraz toto. To bude umenie. No čo, jak sa darilo dneska?
To bolo hrúzne. A čo, zlovozenie či zima? Zima čo? Zima a hlavne neodistiteľné. Tak ja som teraz odtraverzoval cez tie diery až za hranu Ja a som tam videl, sú no. nejaké obliny, že táde by to mohlo ísť. Ale túto dĺžku, neviem či to vyjde na 60 metrov. Asi to budú dve dĺžky. Tak dáme dve, no čo? No Ondro, aká bola prvá noc na Portaleggi? Super, až na to, že sme nemohli poskladať a zaváhli sme až tak o polnoci. Trocha tým lomcoval vietor, ale vyzerá, že sme to dobre zložili. Zima nebola? Na nohy, ale asi preto, že sme nejedli a nepili. Jožo nám zobral dole varič. A tak čo už, no, stane sa. Ale hádam nám ho donesú teraz. Tak čo, ešte 3 hodiny poležíme a začneme liesť, čo? No asi tak, čakáme na slnko, lebo Mrzne. vonku je tak -2 asi. Takže tak. Ten nástup 4 hodiny každé ráno šlapať a potom zase večer 2-3 hodiny ísť dole bol strašne únavný. Vždy, kto bol v stene nanominovaný a liezol, tak po večer vlastne zlanil a prespal. Jaká bola noc? Pekne veterná? Veterná, Aj chladná? troška nám to tu pomrzlo. Môžem to zdvihnúť na lyžičke, pozri. Jasno, ale na mráčikoch vidno, že hore fučí riadne. Hádam, chalani tú noc prežili v pohode, keď už boli najedení. Mrzla skoro celá. My sme zmrznutí tiež. V noci bolo tak -10. No minimálne. Kokos, to je za život. Ťahaj. Si ešte robil srandu. Najchladnejšiu noc, asi -15. V noci sme mali poslednú vodu včera, ale nepili sme, už sme si urobili iba travelance, čiže už sme deň nepili, takže sme riadne dehydrovaní. No a tu už iba čakáme na vás, že kedy dojdete. Tak my tu máme hore iba samé pozitíva. Najchladnejšia noc, rekord -15, čo bola úplná pecka. Ďalej sme vymysleli, že nohy si dávame do rukavíc, to je úplná bomba. A na nohy si dávame kolenačky. A pod karimatku, lebo od spodu strašne ťaha, keď zafúči, tak sme všetky travelanče a goráče nahádzali a mali sme tu teplo, normálne. A keď bolo zima, tak sme Vy zapálili. ste spali na travelanči? No. Či travelanč je dobrý nielen ako strava, ale izolant. Ty kokos, vieš, ak perfektne. A keď bola ozaj zima, tak sme naštartovali Primus Light Plus a mali sme tu za chvíľku z -15, -5. Fuj. No nič. Ale Ešte... aj negatíva, už sme deň nepili, teda keď si nám doniesol vodu, tak sa ideme konečne napiť. A na raňajky sme si dali brutálnu vec. Dvojmiestný travel lunch. Dvojmiestný Pre dvoch. Ja pre dvoch. Dvojmiestný travel lunch. A čo to bolo? Nejaká, že pasta porcini s hubami, ale perfektné. Vidím, lebo huby mám idú dobre. Najlepšie jedlo, čo zatiaľ máme, je travel lunch asi. Aha. Dobre.
sú neskutočné útvary. OK. Ďalší štán hotový. Ešte 2 alebo 3. A sme na vrchole. A keď sme videli o 10:00 z portále, že prvé obláčiky, tak už sme vedeli, že je zlé, lebo vždycky sa nám okolo 12:00 až 1:00 na obed, kedy malo nám začať pekne svietiť do steny a ohrievať, tak sa nám zatiahlo, sem tam aj sneh poletoval a v týchto podmienkach okolo 0 až +5 sme normálne fungovali, liezli a holými rukami museli sme robiť buď prvý výstup alebo preliezať dĺžky, lebo nebol čas nejako vymýšľať. – 90% takýchto expedícií je väčšinou práca. Ale tým, že je tam dobrá partia, každý večer je zábava a smeješ sa na hociakých hovadinách, tak to všetko to nejak tak vylepšovalo tú atmosféru. Tak čo, Ondro, jak je na diskotéke? Paráda. 4200? Lepšie ako hore na tej Portalogy. Ešte tu chýba babi a pivo, ty kokos. A je to kompletné. musíme piť len z Jetboilu. Jointa. Jediné, čo tu pijeme. Jediný ončak na záchranu. Ale isto lepšie ako hore. Trocha tu fúka, ale pohode. To patrí k tomu. Treba si užiť trošku polezení, nie? Hej. Na Portalogy dobrý to bol zážitok. Vravím, raz sme tam strávili bez toho, aby sme zišli dole zo steny 7 nocí. Ja som si to vyskúšal teda prvýkrát. Či už chcete ísť na vecko, alebo si nabrať sneh na vodu. Je to problém, je to vrátke, môže sa to prekotiť. Ľadovú drť najprv rozbijem. Totálna ľadová drďala. To bola moc. Celú noc fučalo. Ti treba do toho... Bez tohoto tropika by sme tu zomreli. Ti dáme výhľad do okna. Naša obývačka, spálňa, jedáleň. Tak všetko. Aj vecko. Ale je to povetre, mal si pravdu. A to budeme musieť ísť z tej strany, aby sme všetky bagle neochcal. No, bez vetre jak pre teba. Aby som to nezakríkol. No hovor dačo múdre. Máme ďalší štán po brutálnej dĺžke, ktorá vyzerá, že bude možno, že aj
8 v 5000. Snad sa to podarí ešte aj preniesť, kde to je ešte hudba ďalekej budúcnosti. Troška tu mrzne, ale Na hádam to teplo sa pôjde. nesťažujeme, ako pred mesiacom, keď sme prichádzali v 40-kách. Celkom si slnko pochvaľujeme. Keď nie je hmla, samozrejme, ktorá sa tu prevaluje. Ako teraz. Prišla inverzia, ale ešte vyzerá, že Inverzia. sme dosť vysoko. Nedám, nie? Aj tá frenda. A ešte výhodci. Toto duňu neblázni. Pro forma. Jožo práve dobojoval prvú dĺžku vo Vrane a vrchol je už na dohľad. A pod nami je takáto expozícia. Stále tu je zima a sem tam sneh poletuje, ale inak pohoda. Dáž by som nejaký očakával, ale chumericu a pomaly snehové laviny zo steny, tak to nás trošku prekvapilo, musím povedať. To som teda nečakal na tomto zájazde či výjazde. Chlapci budú mať romantiku na Portalezi. Myslím, že aj teda ráno to pobalia a pôjdeme dole. Toto nie. Toto je dobré. No asi sa sťahujeme opatro níž. Dobré ráno, stará mama. Zima sa nám začala a je koniec augusta. Leto už nepríde, jeseň nebola, máme tu zimu. bola, keď bolo minus 15. No, zišli sme dole, lebo začalo zase snežiť a oddych bol veľmi krátky, keďže sme včera zišli dole a dneska ideme hore 1000 výškových. Som si celkom oddychol, takže trošku namotivovaný, ideme hore a snáď to za 2-3 dní dobojujeme až na záver steny. Ideme do Portaledge a dorobiť posledné 3-4 dĺžky. Návršok hádam. A dáme vrcholový útok piatok teda, za najlepšieho počasia. No pekne, takže ten jeden krok je za 9. Ešte sa aj vylovil ten zúbok horný, ten dobrý chyt. No. A podarilo sa vám teda to prekrokovať? Jožovi, hej. Vrcholový útok to bol celkom silný zážitok. Nasledujúci deň mal byť také okno lepšieho počasia. No je 3/4 na 5 ráno, dovaríme posledný liter vody do termosky, obujeme topánky, zoberieme batohy a fičíme hore na vrcholový útok. Chalani už na Portaledge čakajú. Jakú hĺbku? Ako v špagátiku. Jakú hĺbku máš pod sebou? Pozri dole. Radšej nie, ja mám strach z výšok.
horíš? No a za chvíľku bude svítiť slnko. Ako príjemne. Začalo snežiť. Prišla normálne, že búrka, sneh, vietor, hmla. Boli sme niekde v 5000. Raz buchlo tesne nad nami, druhýkrát, tretíkrát. Plašene sme sa s Manom na seba pozerali. Bolo riadne Saigon. To je hnoj. A keď sme došli na vrcholový hremeň, Posledné metre! tak sa ukázalo zázrakom slnko. Kazo! Jožo! Je to! Ondro! Ja! Hej, panoramata! Chvíle na 20 metrov. Tým, že sme vyliezli na kopec, tak sa naša expedícia ešte nekončila, pretože okrem tohto prvého cieľa spraviť prvý výstup a vystúpiť až na vrchol sme mali aj druhý cieľ, vyliezť všetky dĺžky voľne. Počas prvého výstupu sa nejakých pár dĺžok podarilo na onsite a zvyšné dĺžky potom na prekvapenie Jožo s Ondrom za 2 dní proste bez oddychu preliezli a zrazu sme sa dozvedeli, že všetky dĺžky sú vylezené. Tak dneska 4 najťažšie dĺžky. Som mal všelijaké myšlienky. Ostáva jedna posledná. Ťažká. No vítaj, poď do bejváku. Dneska zožereme všetko, ty kokos tu. Zajtra sa treba pripraviť, dúfam, že ide to počas. Jeden pekný deň a máme to z krku snáď. Snáď. Dobre, tak zapni si asi a ideme na to. Mega. Tretí takýto deň za mesiac. Inak tu je stále zatiahnuté. Kurwa! Poď! Preliezli sme najťažšiu dĺžku, koľko? Pomaly 5000. Ty brďo. To... Svätý prínáh, lebo tam to vidno, to bolo také LTT v jednom mieste, že
počasie nám prijalo. Super ako. Nemám slov. No a jak to klasifikuješ? Ťažký začiatok, to 4 nity, bouldrový. Ty brďo, strašne technicky podpraví som prechod. 50 metrov má asi dĺžka, tak nie viac. Dilemu mám, či to dať 8 a není. No, 8 má. 9 plus na 10 minus. Fakt kus ťažkého lezenia, aj spodok, silovo-technický, aj veľmi technický vršok. Takže Summer Bucket? No, summer, neviem, či zrovna sme mali letné podmienky. No ale furt sme ich čakali. Ale tak došli aspoň na posledné 2 najdôležitejšie dni ako odmena, lebo tie pomaly omrznuté prsty na nohách už boli celkom ďaleko od letných podmienok. Aj ten vlastne vrcholový atak bol dosť vzdialený od letných podmienok. No, tak aspoň sme si čuchli leta troška. Čuchli leta, alebo zimy. No, vyrazili sme o 10:00. Maratón 6 hodín žumarovania a šlapania po ľadovci. No a len tak som stihol Jožov famózny preles najťažšej dĺžky. Jožo hovorí, že to je 9 plus 10 minus. Čiže chalani ostali... vo výške 5000 metrov. Chalani ostali hore? Chalani zostali hore a už zostáva vyliezť voľne iba prvú dĺžku. A malo by to byť všetko. Takže za chvíľku bude odpočinok. Á, znášanie. Tento ľadovec, to je nočná mora a ešte v noci. Ale pozri, okolo mesiaca sa robia krúžky. Zajtra sa pokazí počasie. Takže ozaj posledný deň sa to stihlo. Už len to pobaliť a ide sa do Ošu. Nás konečne na poriadny obed po mesiaci. Na klobásu. Na klobásu. Konsku. Nie konsku. Dúfam, že budú mať aj inú nejakú. Joj, aký som ja hladný. Ideme domov! Spúšťanie svine. Po druhé. Bacha! Letí! Tvoj nasradý, musí pomôcť sám. Takto chodia so 40-kilovým nákladom 40-tnici, znášajú sa, robia srandičky, piruety, tancujú, ide im to ako po másle. A takto idú dole so 40-kilovým nákladom 20-tnici z nohy na nohu, ako keby boli opití. No Jožo, koľko si toho vypil? Tak 3 bandačky, nevidíš? Mám 4 boravičky so sebou. To cítiš aj jak osol. Tam mal čučo. Brutál. Summer Bucket.
Nebýva zvykom na záver výjazdu mať ešte jedlo. Pozri na to teraz, to by veľa ľudí nezjedlo. Ale je to jak koláč. Nohy ti odmrzli? Nohy mi odmrzli, ty kokos, ani nespomínaj. Po 5 dňoch môžem chodiť. Tak ideme otvoriť oslávny dezert konečne. Na úspešný preles. Odmena naša. Môžete vidieť na Joža kandidáta, ako 15 minút kupuje opaso. Všetky sú čierne a všetky také isté. No uvidíme, čo sa stane. Ale vonia to pekne. Veľa hviezdičiek to má všetko. Tak na zdravie.